ti anche? Cioè, con il smartphone per senco. Normal! Vabbè, sono fri, a copta, flirta, ma non c'è una sta pezza. Cioè... Pane, ustupte o tej dámy. Zuzá, to je ten tvoj? Dávam vizitku, slečna. Ponúkame aj právne poradenstvo. A na čo? V prípade, že by ste chceli zažalovať tohoto doktora, sme vám k dispozícii ako právna agentúra so špecializáciou na lekárske pracoviska. Som ju akože harašil, pre Boha, co to vám tu chýbalo? Ženskej sa už ani dotknúť nemôžem, ani kúkať, ani nič. Doneste mi hijab, jedno oko si nechám bol. Dobre, poď, Chris. Takže, lekcia číslo 1. My sme tu trochu benevolentnejší, ako vy tam. On ju neprimerane chytil za zadok. A ako sa dá niekto chytiť za zadok primerane? Nijako. No? Za zadok ženy nechytáme. A čo si robil včera večer ty s mojimi? Ty si moja manželka. Skostnatené ľuďmi vytvorené mantinely. Nie sme tu v kláštore. Keby sa to tej slečine nepáčilo, vybaví si to s ním sama, dá mu facku. Proste nemusí ho nič žalovať. Vy tu nemáte emancipáciu? Áno, máme, ale v zdravej miere. Vy ste to tam už trochu prehnali. U vás sa muž pozrie na ženu a hneď je zločinec. Proste všetkému treba nájsť zdravé hranice. A akýže on je Chris vlastne? Na Slovensku po slovensky, nie? Čo si ty zač? Krištof? Kristoforo. Kristián. Takže Kikino. No. Kikino je dobré. Hm? Nie som Kikino. Si. Asi. Ani mne sa nepáči tvoja Suzy. Zuzana, ano. Ja ti dokážem, že nie som žiadny Kikino. Viera!